Hej. Nemáš záracha? Áno, ale len keď je otec doma. Dovnútra. Všetci. Myslel som, že ste fajn. Nie, nemyslel. Koľko máš rokov? 16. A ty? Tiež. To som si myslel. Len sme išli na Ty buď pláž. ticho. Teraz si vypočujete toto. A poviete mi, či si potom chcete pozrieť ten seriál. Larry bol obyčajný otec, kým sa nevyliala kyselina v labáku. Dala mu na pozemskú silu, teraz varí, upratuje, lieta. Super otec. Je super zlý, všetkých mláti, od paškoly nosí plét. Super otec. Naozaj, to bolo To si naozaj zložil Bolo to úžasné. Myslíte? Jednoznačne. Ste fakt si teraz chcem pozrieť ten seriál. Ďakujem. No, dobre. Asi by ste už chceli ísť. Áno, poďme. Pst, Jake. Áno? Ak budeš vyberať, ber tú vysokú. Prečo? Ver mi. Moja supersila. Vďaka. Super strýko.